Personalisti hovoria, že najhorší sú takí uchádzači, ktorí o tej pozícii nemajú ani šajn a iba tak skúšajú. Medzi nami to personalisti hovoria iba kvôli tomu, že potom majú viac roboty s vyraďovaním. No a vy chcete vyskúšať a oni sú tam na to, takže čo vlastne po nich? To je fakt. Fakt je ale aj ten, že pokiaľ nechcete donekonečna skúšať, že či motika náhodou nevystrelí, tak by ste mali rozumieť tomu, čo po vás vlastne ten inzerát chce. Áno, prosím? No ne, tak to ne. To nepôjde. Ale to by sme kam prišli, kebyže toto každému robíme. Áno? Áno, určite, viete čo, ja to skontrolujem, nie som si istý, že či ja môžem toto... Ale určite nájdeme nejaké riešenie. Áno, sekundičku mi vydržte. Prosím. Do hodiny. Do hodiny? Jasne, šefe. Počúvaj, vydrž mi tam, zavolám ti hodinu. Viete čo, ozvem sa vám mailom. Mailom vás mám. Ďakujem pekne. Prosím ťa, pomôžeš mi s týmto? A čo si sa zbláznil? Ja mám do svojej roboty, chod do prdele. Prosím ťa, pomôžeš mi s týmto? Jasné, Jožko. Chvíľu dočkaj, hneď som pri tebe. Joži, prosím ťa, a nevieš, aký je hrubý domáci produkt Senegalu? www.google.sk. Nech sa páči, tu je to. Ešte tomu trošku chýba úvod a tak viac menej aj úplne tomu chýba ešte záver, ja toto pracujem, dajte mi nejakú hodinku ešte. Je to kompletné. Ešte som tam priložil aj graf z minulého kvartálu, aby ste si to mohli porovnať. Takže by ste ma už pomaly mohli aj povýšiť, nie? Ja som si zapisoval tieto svoje zásluhy pre túto firmu. Pozrite, tuto ja mám celé portfólio, čo som tuto pre túto firmu vykonal. Ale no tak šéfe, halo, zase to bude dobré pre firmu, aj pre mňa, aj pre všetkých to bude dobré.